Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, jednu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Dominanta. Yellowstonský národný park. Vesla k lodi sa má ako volant k autu, čiže Dčko. Praský výber, kocap. Svetelný zdroj je teleso, ktoré vydáva svetlo. Aký živočich je na obrázku? Liška, kosat, kojat, kontinentálny dindo. Írsky vlkodav. Tak to vyzerá írsky vlkodav. Hlavná ženská úloha, Nothing Hill, Robec. Osemnásť, šesť, dvadsaťštyri, osemnásť, šesť, tri, dvadsaťštyri, osem je tri, trojka tam bude. Asi by som dal Holandsko. A nie. Veľká Británia. Veľká Británia. Veľká Británia. Budova Strakovej akadémie je sídlom vlády. Občan. Brich. 55. Osečka vrchola trojuholníka so stredom, ťažnica. Austrálska skupina ACDC, dali by som 73. 73. Šanca získať život. Titi taká Peru. Devätnásť. Dobre, život späť. Tallinn, Estonsko. Estonsko, hlavné mesto je Tallinn. Spôsob, modus. Blue Brothers. Znamenie zverokruhu. Ich tak veľa, že by som dal až blížencov. Alebo toto štyri. Panna. Panna. Bohumil Hrabal. Líšenie. Židenice. Židenice, čas prvná. Aké najväčšie číslo? Štvorku. Sedmičku dostanem. A čo? Deviatku. Sedmičku. To je zvláštne. 411. Štvorku dokážem z toho urobiť. Ale ako
Ako máš 130? Aha, týmto ti sa treba, s týmto dvom paličkami. Jedna, 3 jednotky a 7. Lenže tá 7 bude na konci. Urobiť 7. 7. 7 urobiť, 3 sedmičky. Takže také nič tu nie je. 7. Čakaj, z tohoto urobiť jednotku. 7 a 3 jednotky. No. Šanca na život. To vyzerá byť Moravský alebo Trenčiansky. Trenčiansky skôr sa mi zdá. Dobre, život je späť. Ščítam krajné a stredné a dostanem to isté číslo. Potrebujem dostať číslo 35, takže 22. Sto tridsať. Chrobák. Takže Bčko dostaneme. Tu máme ešte dve možnosti. Rozhodňanie druhé R. Takže ideme od tých najmenších. 88 plus 7 je 95, 165. 165, 170, 190, 190 a už obidve tam nedám. Takže 5. Dášť. 12. 7 krát 6, 21 krát 3, 6, to máme na sebi, 6 krát 2 je 12, 12 krát 7, nie. Zrejme to spodné sa ščituje, takže ja potrebujem dostať 21 a dostanem tak, keď tam dám 15. Červená, neviem, 3. 1, 1 bude 5. 3, aby to bolo 15, tam by mi chýbalo 12. A skúsime to 1, 1. 9 a 9 je 18 a 1 je 19, 1 nám zostala. 10, 1, 12, to je jednotka. To je Cyprus. Jedna, dva, tri, štyri, päť. Jedna, dva, tri, štyri. Trikrát štyri je 12. A také to ani nie je. Čiže 18, je tu 6. 1, 2, 3, 4, 5, až to. 1, 2, 3. 3 krát 3 je 9.
Nemecko, Polsko, Slovensko, Rakúsko. Betlehemskej. Stačí túto jednu. Takže je tam aj medzera. Takže potom 3. Zámok. Lisa nad Labem. Rieka Dnepr nepretieká Polskom. 5 MB. Takže takto a nadol F-ko. Vymeníme otázku. Aký živočích? Barakuda pilón. Asi ten pilón by to mohlo byť. Pilón mnohozubý. Kaladara. Kim Jensen. Kim Jong-il. Kim Jensen. Kim Jong-un. Kim Jong-un. Sa to posúva smerom nadol. Tu a tu. Šeska. Nepatrí medzi tvrdé. No. Sa. Sa nie je tvrdá. Taj Mahal, India. No, takže musí tam byť takéto. Keď to otočím, vybežil kopček. Že by hneď jednotka. Otočím, vybežok. Zarovno tým. Medzera, kopec, takto. Ja dám hneď jednotku. Keď to dám dokopy, budú tam dve modré a také L-ko. A také L-ko je iba tu, takže trojka. Prvý Disneyland. Že už 55. Betel. Listy. Pes je 3, 3 na 2, 9, mačka by mala byť 2, 3 na 2, no, mačka je 2, tiger, 2 je 6, 7, tiger 1, 1 krát 2 je 2. Impresionisti. No, ani neviem, čo vyrábajú. Tak dám 37. Tak nejako bolo tuším aj Lego založené. Čo tu platí? Prvý posledný 73, 73. Takže musí to vyjsť 14, 98,
108, 112. Takže tam potrebujeme 70. Máme toto a toto. A tie stredné čísla musia dať dokopy 126. A to dá toto. 6. Ovšem. Dáme, neviem, dal by som asi Tariho. Hypermetropia, ďalekozrakosť. Lagano. Tadžikistan, Ázia. Cvik, dela mistra, to nevidím tam. Co? Ani to nevidím. Co oči nevidí? Co? Co je doma, to se počíta. Co? Každé druhé. Co je? Co je v dome? Co je? To môže byť, co je doma, alebo co je iba toto. Ešte môže byť v dome. Co je v dome? SpongeBob. Patrik alebo Petr. Dáme Patrik. Klement 13. A nejaký Talian Adam. Carlo della Torre, direct Zezonico, Klement 13. Dva životy. Toto. Florencia, Benátky, Pula, Ravenna, Ríma. Dáme do Ríma. Čo sem nepatrí? Dopravné prostriedky. Koza nie je dopravný prostriedok. Na boku týmto som natáže dvojka fuč, štvorka fuč. 5 fuč a zo skala 1, 3, 6. Jednotka fuč zostalo 3, 6. Tento špic sa mi nepáči 3. How do you do? Miley Cyrus? Nie. Rok. Ježiš, toto som mal vedieť. Nepal, Katmandu. Dobre, šanca. Ťažké. Dve zápalky. 944. 9, 4, ťažko. 7380. Ťažko, 7000. No to by mohlo byť 7300 a z týchto dvoch jednotka. Bugatti. Taliansko, nie? Nie? Bugatti je z Francúzska.